Čaute ľudia, vítajte v novom videu a v dnešnom videu budeme hrať, jak sa to nazýva, Work at the Pizza Place. Nevedel som, čo mám iné, no tak som dal Work at the Pizza Place. A nevšimajte si môj malý avatar. Som ako dement. Nemal som nejaké iné napady ako na dneska, takže som sa rozhodol, že pôjdeme Work at the Pizza Place s kamarátom Kingu o tom, čo bolo ako včera na tej hre. Takže ja som idiot. Bože, ani neviem už. OK, čo? Nechajte to tak. A chcel by som sa s vami aj ako porozprávať, že o tom, že chcel by som niekedy ako robiť animácie v budúcnosti na tomto kanále. Neviem prečo, proste som sa tak chcel rozhodnúť, že to robím. Lebo som veľký fanúšik One Piece a som chcel robiť niečo také podobné ako One Piece. Lenže s inými postavami. Ibo to som chcel povedať, výborne, ako idiot. Aby som dať ten. Počúvajte ma ľudia a povedzte mi, že aká je vaša obľúbená hra na Robloxe a toto. Ja vám poviem, že aká je dobrá, ako na tom, jak je zabavná alebo není. A toto čo má znamená ako keby. OK, budem to ignorovať, ideme späť. Čo tu robí pizza taký? Locking in, bro. Som loknutý na tomto, že ak musím dávať toto pizze dokopy. Len tu nemám rád ten divný glitch, čo sa z ničoho niečo môžete stať kuchárom, čo je divné, dosť. A čo túto pizzu nemôžem doriť do toho? Nechápem, čo sa deje. Čo nemôžem túto pizzu tam doriť. A ľudia, chcem vám povedať, že budem rozdávať Kettle Card na Dead Rails. Takže na tú súťaž musíte dať odber na tomto kanále a lajknúť to video, čo bolo včera od Dead Rails, konečne som si spomenul. A jeden z vás môže dostať Kettle Card. Viem, že to není veľa, ale je to lepšie aspoň ako pasažer. Yep. Takže preto budem rozdávať, bo mám kopu bondov a nemám čo s nimi urobiť. Aký nemám žiadny iný vlak až na zlatý. Ale nie je jedno, že aký mám vlak. A dúfam, že budete si užívať tie videá so Kingu o tom. To bol jeden z mojich najlepších kamarátov. A dúfam, že aj môže byť aj váš ako dobrý. Že dobrý, čo tu so mnou bude pracovať na tomto kanále.
Čo sa tam deje? Vidím, že už tam niekto pracuje. A tu vidím... A ukážem vám aj taký menší easter egg. Neviem, či o tom viete. A keď tady pôjdete... Bože. Ako nemusíte aj tým oknom, môžete aj zvonka. Keď tady pôjdete, tak môžete sa tu dostať, kde je kuchyň. OK, tak som sa teraz zasekol. A som stále nevymazal ten zvuk, keď zomriete. Preto mám rád. Preto to mám rád. Prepáčte. Pane Bože, ten zvuk. OK, vyzerá to tak, že o chvíľku budeme končiť toto video. Ale ešte nie je úplný koniec. Ešte budú dneska videá, no, shorty. A tak. Bože. OK, vyzerá to tak, že už tu ani viac nemusíme čo robiť. Čo som chcel vám povedať, že dneska, keď som išiel do prezent, čo som dostal, čo bol, som dostal legendárny item. Vám ho ukážem. Tu, vidíte. Takže, OK, to vyzerá, že to bude všetko z tohto videa. Tak počkajte. Tak, čaute.